Nevnímaš, že potrebuješ nejaký systém, až keď potrebuješ schudnúť, že už to došlo do bodu, kedy už sa nepáčiš sama sebe a potrebuješ schudnúť a potom začínaš chudnúť štýlom, ako keby si šla na fitness súťaž. Lebo čo robia ľudia, ktorí idú na fitness súťaž? Musia mať čistú stravu, musia si dávať pozor na bielkoviny, musia si dávať pozor na porcie, musia si dávať pozor, aby nejedli sladkosti a slané, pretože sa formujú na lepšiu formu života. Musia robiť strašné obety, musia ísť do fitka, aj keď sa im nechce, musia chodiť do fitka 4x5 do týždňa, musia mať presný plán, musia robiť nejaké kroky, musia robiť tie veci, aby mali tú formu. Ale to je forma na fitness súťaž, na stage. To je niečo, čo sa nedá udržať celý rok. Nebezpečné obety robí ten človek, aby dosiahol tú fitness súťaž. A povedz mi teraz, koľko z vás, alebo koľko reálne ľudí vo svete sú koučovaní týmto štýlom, že idem na fitness súťaž. Jedz ryžu a s mäsom dookola, hej, daj si biely jogurtík s banánikom, hej, dookola, nejedz pečivo, nejedz toto, nejedz, lebo to je to, čo by robil človek, ktorý ide na fitness súťaž. Ty nemusíš začínať, že ideš na fitness súťaž, nemusíš tým štýlom, hej, ty ak sa rozhodneš v svojom živote, že chceš vysekať na lepšiu formu života, je to fajn, môžeš, ale kým tam dojdeš, ti prvých 5-10 kg, ktoré chceš schudnúť, ty vieš na to ísť normálne. Hej, postupne. Nemusíš hneď robiť veľký skok gigantický, dávať sa na fitness súťaž a robiť neviem aké premeny, hej.